Dobrý večer, Prajem. V prvom rade ďakujeme, že ste prišli v takomto počte. Naozaj si to veľmi vážime, tešíme sa z toho. No a vítam herca, tvár dnešnej revolúcie. Milana Kňažka, vítajte. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Prajem vám príjemný dobrý večer a dúfam, že sa porozprávame a že si budeme rozumieť a že sa možno aj trošku zasmejeme napriek tomu, že je taká situácia, aká je. Keď je najhoršia, tak humor je najdôležitejší. Toľko na úvod. Teším sa na stretnutie s vami. Tak. Sem. Tak, pán Kneško, ja som si pozrela, že ako volili v Prešove, v parlamentných voľbách a tu vyhralo progresívne Slovensko, ale už sa dlho vie, že východ Slovenska je baštou smeru. A že ma, že čím to je, že e, tu niekto vládne roky, napríklad nefunguje zdravotníctvo, ľudia čakajú dlho na zdravotné úkony, doteraz nie je nejaké spojenie medzi Košicami a Bratislavou a napriek tomu tie strany e, tu vyhrávajú. Ako to vnímate? To som ani nevedel, je to pre mňa prekvapenie, ale však na východe nič nie je. Nie? To všetci vieme. Inak ja som tu robil kampaň viackrát, ale ja si myslím, že v mestách, konkrétne Prešov a predpokladám aj Košice, to nie je celkom tak, že priamo v Prešove mi nehovoríte, že vyhralo, vyhralo smer. Progresívne Slovensko. Progresívne Slovensko, pre... no tak predsa len niečo, o niečo lepšie. No. no neviem si to vysvetliť, je to predovšetký, je, je tam viacero asi dôvodov, prečo to tak je. Poprvé je tu silná propaganda od našich bratov z východu a už dlhé roky, desaťročia. Po ďalšie, ľudia možno čakajú, viete, že niekto silný v úvodzovkách urobí pre nich lepšie, než by si sami dokázali urobiť pre seba. Čo je absurdná situácia, ale je to tak. Tí rozumnejší tvrdia, že stačí dobré pravidla a pomôžeme si sami a nikto neurobil nič lepšie pre mňa ako ja sám. Má to logiku. Ale ľudia napriek tomu ešte z minulosti pretrvávajú v takomto pocite vo, vo vzťahu k niektorým politikom takzvaného vodcovského typu. No a ďalší, ďalší dôvod je možno, že ja nechcem, aby bola opozícia súčasná rovnako arogantná, rovnako vulgárna, neokrvochaná, razantná, že by rovnako klamali a vládli demagógiou, ale predsa len viac ich počuť. Sú silnejší a ľudia radi počujú rýchle riešenia a šťastie politikov je vôbec, že ľudia volič zabúda. Lebo ako ste správne povedali, mala byť diálnica v roku 2010 však. Niekto tu zohnal peniaze vlastnou hlavou. Niekto u baštarnáka 7 rokov za znížené najomné, čo je evidentná korupcia. No, lenže ľudia ako si to nevnímajú. A ja už počas revolúcie som zapochyboval o tom, že za matom možno poraziť tých grázlov. Že my sme síce boli veľmi nežní, zamatovi, ale oni sa nám smiali do očí. Takže ja si myslím, že tu treba tvrdo povedať pravdu a keď Fico bol schopný žiadať predčasné voľby, pretože tam boli babráci a pretože tam boli ľudia, ktorí sa hašterili a hádali a nevedeli poriadne vládnuť a tak ďalej a tak ďalej. No tak teraz, keď sme svetkovia toho, ako sa znovu unáša štát, ako sa z nezávislej inštitúcie obsadzujú našimi ľuďmi, ako sa ako sme tu svetkovia vlastne druhej samoamnestie, po Mečiarovi, tak si myslím, že už dávno dozrel čas na predčasné voľby. A treba byť asi razantnejší. Keď Fico hovoril tým vyšetrovateľom znaka, znaka že sú to skorumpovaní vagabundi, asi mu treba povedať, že skorumpovaní vagabundi sú teraz vo vláde, že sú to oni, že oni sú tí chrapúni, ktorí nedokážu diskutovať ani so ženami slušne. Nedávno som videl toho šutaja, ako diskutoval s nejakou poslankyňou, no tak sa jednoducho nesmie správať normálny politik, no bene, keď má moc ale by ma lebo Ja som bol 13 rokov v politike a všimli ste si, ja, to je taký zlozvyk z minulosti, že už sa nenadýchnem a hovorím, hovorím, treba ma zastaviť a dať nejakú ja ďalšiu vám, otázku. Ja vás rovno zastavím, pretože uh, vy ste hovorili, že treba prečasné voľby, ale na to by vám teda nikto povedal, že v, uh, Smer vyhral voľby, stále vede v prieskumoch a vlastne získali mandát, tak a je to pár mesiacov od volieb, tak veď stále v prieskumu vedú napriek tomu, čo sa deje. V prieskumoch viedlo progresívne Slovensko a vyhral smer. Prieskumy sú indícia. Voľby môžu byť o niečom inom. Okrem toho hovoríte o mandáte. Nemajú mandát na to, aby rozoberali právny štát. Kedysi sme koncipovali zahraničnú politiku a len v stručných obrysoch prioritou bola Európska únia, bezpečnostný charakter, teda aliancia euroatlantická plus susedia, to boli priority. Ale tieto priority sme stanovili za širokej dohody politickej, spoločenskej. V pri, pri, priere s všetkými politickými stranami. A Fico to mení, ale na to nemá mandát. Toto nie je široká dohoda. Toto je len dohoda tých, ktorí si myslia, že keďže sú štyri svetové strany, že aj politika má štyri svetové strany. No nemá. Má zjednodušene povedané východ, západ. Západ to je liberálna demokracia. Áno, to, čo sme vlastne sa snažili budovať u nás a ešte stále verím, že nezanikne. A východ je autokracia. Sú len dve strany. A Dokonca si to pomýlil tento, ktorý sa tam dostal, neviem prečo, na ministra zahraničných vecí, istý Blanár. On si myslí tiež, že to má štyri strany, ale pre ňoho to má dve strany. Malá strana, veľká strana. A veľká strana je, že si potria sa ruky tam so spolupáchateľom vojnového zločinca, ktorého odsúdila celá demokratická Európa a celý svet. Na toto nemá mandát, na toto nemá právo Fico, pretože nezískal súhlas široké, širokospoločenský a napriere s politickými stranami. Čiže definitívne na to nemá mandát a rázne treba proti tomu vystupovať. Keby som ešte bol v politike, tak to budem robiť. Tak teraz aspoň budem diskutovať s ľuďmi a podnecovať to, aby sa povedzme nestal prezidentom niekto, kto upevní túto, túto gamarilu, týchto, týchto postkomunistických pokrytcov, ale že tu znovu zavládne normálna rovnováha a že začneme normálne civilizovane komunikovať doma aj so zahraničím. Vy ste spomínali, že keby ste boli politik, tak by ste o, zasiahli. A z tých politikov, ktorých vidíte dnes v opozícii, tak vidíte tam nejakú alternatívu o, Robertovi Ficovi alebo alternatívu pre ľudí, kto by, dajme tomu, v tých voľbách mohol smer prípadne poraziť? No prípadne poraziť. Viete, ja si myslím, že by sa mali angažovať tí mladí, že by sa mali angažovať a že by mali mať eh, razantný program. Mali by brániť túto krajinu pred ďalším únosom. A obávam sa, že je to trošku málo. Ja nechcem spochybňovať samozrejme nikoho, kto je, kto je súčasnej opozícii, no myslím si, že aj pán Šimečka je príliš jemný na takú, takýto spôsob komunikácie. Sulík ide do Bruselu, však no a multiotec skončil v politike, však koho tam ešte máme? No Matovič je všetkými teraz bojkotovaný, odsudzovaný. Viete, na jednej strane ja som vždy hovoril, Matovič je katastrofa, je to hrozné. Ale čo môžete voliť, iné než to, čo je k dispozícii. A čo je z toho najmenej zlé, no tak to podporím, alebo poviem to inak, čo má šancu byť lepšie než to, čo bolo predtým, tak to si zaslúži našu dôveru a podporu. Aj keď to nebude ideálne, ale nikdy nebolo a nikdy nebude. Čiže takto vzájomne sa zase rozdeľovať, myslím si, že to nie je dobré, Matovič, Nematovič, poviem to inak. Keby bolo na miske výsk, váh. Matovič alebo Fico, tak čo urobíme? Nech si to každý odpovie sám. Ja nechcem tu nikoho propagovať naozaj. Nie je to dobré, ale ja by som mal radšej 250 Sulíkov a 30 Matovičov ako jedného Fica. pretože to je menej nebezpečné. Mohli by sme sa smiať, mohli by sme ich odsudzovať, mohli by sme ich označovať za babrákov a tak ďalej a tak ďalej. Pán niekto by vám možno protiargumentoval, že Igor Matovič už tú šancu mal, aj ano. Richard Sulík a vrátil sa späť k moci Robert Fico. Niektorí hovoria, že možno aj tou vládou, to, tým chaosom to dopadlo takto, že teda vyhral Robert Fico. Určite aj, aj. Každý tam má svoj podiel, ale ja sice mám novinárov rád, aj médiá rád, však celý život pracujem, pracujem vlastne verejne. Ale zoberte si to, čo sa stalo pred úradom vlády, vtedy na tej tlačovke, kde sa údajne pobil Matovič s Ficom. Všetky titulky boli Matovič sa pobil s Ficom. OK. Ale viete si predstaviť, že ja s ním pobil bez toho, aby opustil sedadlo vlastného auta? Niekde je chyba. Keby aspoň napísali, že sa Kaliňák pobil s tým Matovičom, respektíve, že ho napadol, ako je pravda však. Ale on sa pobil, no... Viete, keď niekto neopustí sedadlo svojho auta a dokáže sa pobiť, to je veľký talent. Vy ste už vlastne naznačili aj to stretnutie ministra zahraničných vecí s ruským ministrom. Boli ste v minulosti minister zahraničných vecí. Dá sa robiť politika na všetky štyri svetové strany bez toho, aby nás jedna z tých strán nezatratila? No, oni si to poplietli s geografiou, so zemepisom. Tam sú štyri svetové strany. Súhlasím. Ale tento svet je rozdelený, aj Slovensko je rozdelené a väčšinou aj demokratické krajiny trpia tým syndromom tzv. prasknutej krajiny. Áno, tá jedna časť je demokratická a praje si, aby, aby boli vypočítateľné a verejné veci, vypočítateľné procesy, aby boli nezávislé inštitúcie, aby skrátka sme sa snažili budovať to najkrehkejšie a najťažšie a to je demokracia. Ale tá druhá časť, a to vidím aj u nás doma, preferuje autoritatívny spôsob vládnutia. Čiže povedzme, že sú tie dve strany, že je východ a západ, ale čo už ten sever a juh, čo to je za nezmysel však. A už som tu naznačil malú a veľkú stranu, viete. A naviac, zahraničná politika sa tých 30, vyše 30 rokov už dnes nezmenila to základné smerovanie. Napriek tomu, že tu boli tri vlády FICA, nedovolili si siahnuť na tie priority. Až teraz začínajú rozoberať, rozoberať vlastne už Európsku úniu a obávam sa, že nám to veľmi môže ublížiť, a dokonca mám také obavy, aby sme nezišli z tej cesty, po ktorej ideme už desiatky, desiatky rokov, pretože, viete, hovorí, že to je ten zlý Brusel. Ale veď to sme my, Brusel. Nás tam neanektovali, my sme tam chceli ísť. A radi a tvrdo sme plnili podmienky až do roku 2004, kým nás tam prijali, čiže... Prečo my nadávame na Brusel? My nie sme predsa zajadci v Bruselu ani na to. My sme tam chceli ísť. My sme dokonca, dokonca o Európe mali aj ľudové hlasovanie, teda referendum. Čiže ako niekto môže povedať, že ten Brusel nám niečo nariaduje? No tak je tam Európsky parlament, Európska komisia, Európska rada. Chodia tam teda naši poslanci, ministri zahraničných vecí a premiéry. No tak tam nech pracujú tak, aby ten Brusel bol náš, veď to je naša Európska únia. Čiže to celé je vlastne podvod. Oni strašia ľudí. Ako napríklad naposledy teraz povedal politický podvodník Fico, že on nedovolí, aby slovenskí vojaci išli bojovať na Ukrajinu. Na čo to je za hlúposť? Po prvé, to neodmieta a nechce. Po druhé, to vôbec nie je na stole. To, že o tom nahlas uvažoval Macron na obsluhu niektorých zariadení, uvažovať môžu. To aj, aj premiér Nemecka uvažovali o tom, ako obsluhovať tú techniku, ktorú, ktorú venujú Ukrajine, aby bola odborne zabezpečená jej účinnosť. Ale aby tam išli bojovať? Ale on sa ich zastal. To je ako keď bojoval proti emigrantom. Ale keď najprv, viete, princíp totality a princíp komunistov bol ohroziť, niekoho a potom nás zachraňovať. Komunisti nás zachraňovali pred západným imperializmom a preto obkolesili našu krajinu ostnatým drôtom a nechali ľudí roztrhať psami niektorých zažíva, ktorí chceli trošku sa nadýchať slobody za tým drôtom. Áno, ale oni nás chránili. Najprv nás ohrozili, potom nás chránili. Fico nás ohrozuje emigrantmi, úvermi, medveďmi a potom nás chráni. Ja vás ochránim. No toto sú proste tie, tie podvodné prístupy k tomu, k svojim voličom a k občanom, ale zdá sa, že pre mnohých to bohužiaľ funguje. Ale treba o tom hovoriť, treba to demaskovať a treba vlastne ich odhaliť tieto klamstvá, pretože to jednoducho nie je pravda. Ja si viem predstaviť, že ľudí môže naozaj desiť, keď vidia teraz to, čo sa hovorí o Slovensku, že aj zahraničné médiá o nás píšu, že sa dostávame do nejakej izolácie. Vy ste to už ako keby v závere tej odpovede naznačili, že je to čo, nejaká hrana voličov, že by sa ľudia nemali obávať, že neotočíme kormidlo, že by to, dajme tomu... Ja vám poviem jednu paralelu teraz, ktorá s tým súvisí, lebo mnohí označujú Putina, že je taký šialenec vojnový a že je tamto, a že to nemá logiku a podobne. No logiku to má a rovnako má logiku to, čo robí Fico. A tú paralelu sa pokúsim vysvetliť. Keby sa udomácnila na Ukrajine liberálna demokracia západného typu, je iba otázka mesiacov alebo veľmi málo rokov a Putin skončil v Rusku. Lebo sa to preniesie. To je proste... To je nákazlivé, demokracia. Áno. Keby Fico budoval nezávislé inštitúcie a demokraciu na Slovensku, no skončí v base. Čiže on potrebuje tento autokratický režim. Jednak tak bol vychovaný a pripravený v rodnej komunistickej strane a jednak sa dostal už príliš ďaleko. Už má príliš masla na hlave na to, aby neurobil to, čo urobil. A preto všetky tie militantné skupiny, ktoré sa zoskúpili okolo tzv. Slovenskej národnej strany a rôzne tieto, tieto inštitúcie, to všetko si privlastnil. Rozdelil sa so svojím mutantom, mutantom Pelegrínim, ktorého anektoval späť. Zatratený syn sa vrátil a vidíte, že tam nie je žiadny rozdiel dnes. A potrebuje tu vytvoriť iný systém. Okrem toho má tu príklady. Má tu Orvána, má tu Lukašenka v Bielorusku. Toto by potreboval Fico. Pretože ako náhle, ako náhle tu bude fungovať demokracia, tak Fico tam dlho nebude. A on to vie. Fico nie je hlupák, na rozdiel od mnohých jeho spolupáchateľov, ale Fico je, ako to povedať slušne, no, povedzme, že nečestný a nemorálny človek. Chcel som to inak povedať, ale toto je v podstate mysel je ten istý. Ja už som kedysi strašne dávno napísal, ešte keď sme nastúpili po roku 98, keď sme zvrhli, zvrhli, teda vyhrali voľby a odstránili vládu Mečiara, tak som napísal, že keď niekto bol v stave, ako vyštudovaný právnik v roku 86 či 7 vstúpiť do komunistickej strany po justičných vraždách v 50. rokoch, po gulagoch, ktoré už všeobecne boli známe, po tzv. konsolidácii, ktorá prebiehala tu 20 rokov, tak musel byť alebo úplný idiot, alebo bezcharakterný hajzel. A Fico úplný idiot nie je. To som vtedy napísal a to platí dodnes. No. Len sa vyvinul, a má tam svojich... Ja si pamätám ešte 50. roky, keď zatýkali môjho otca ako politického väzňa. Boli to presne tieto typy, ako je Šutaj, Eštok, ako je nakoniec Pelegríny. Poslušní, ktorí ovládali 350 slov, boli veľmi loajálni a nahradzali absenciu, absenciu základov, základov vzdelania silným hlasom. Toto zkrátka, každý autoritatívny režim vyprodukuje tieto archetypy a sú tu znovu medzi nami. On síce nikdy nebol v komunistickej strane, ale je presne taký. Napríklad Pelegrini, Šutaj a podobne. Záradom to môžete zobrať. Niektorí sú bystri a zneužívajú to, ako to zneužívali tí, ktorí vedeli, o čo ide od začiatku. Nebudem ich menovať, všetci to vlastne poznáme, typu Bílak a podobne. No a toto je nová generácia takýchto, Takýchto ľudí, ktorí vedia zneužívať situáciu. No. A ja už dávno hovorím o Ficovi, raz som to už aj tu spomenul, že je vynikajúci politik. No, nie je. Vynikajúci politik nemôže byť niekto, kto, komu chýba štátnický rozmer. Fico ho nemá. Keby ho mal, tak neženie túto krajinu do záhuby. Fico je fantasticky jeden z najlepších volebných podvodníkov v strednej Európe si predstavte, poviem veľmi jednoduchý príklad, že je súd s, s podvodníkom a sedí tam 50 manželiek, ktoré podviedol a ktoré obralo peniaze, s mal deti, s ktorými sa zosobášila a tak ďalej. Samozrejme, že ho odsúdia, je to veľké svinstvo, ale tých 25 alebo 20 z tých 50 ho stále miluje. Tak čo s tým urobíte? Lebo je dobrý podvodník a Fico je veľmi dobrý podvodník. Názov našej diskusie sa volá Kam smeruje Slovensko? A čo vieme povedať teda s istotou je, že, sa, že Slovensko smeruje k prezidentským voľbám, ktoré budú o necelé tri týždne. A teraz je takou debatou, že či by mal byť prezident protiváhou alebo spolupracovať s vládou. Ivan Korčok naznačuje, že by mal byť protiváhou a Peter Pellegrini hovorí, prezident nemá byť protiváhou ani slúžkou konkrétnej vlády. Vy to ako vnímate? Protiváhou alebo, dajme tomu, spolupracovať skôr s tou vládou? To povedala slúžka vlády, že nemá byť slúžkou vlády, tomu celkom dobre nerozumiem, pretože ako to hádam nie najmenších pochybností, viete, protiváhou. To som napísal o štúplíku, Musíme si povedať, mali sme tu sériu prezidentov, v čom tí prezidenti počas svojho prezidentovania boli užitoční, ten, ktorý boli zbytoční, alebo boli škodliví. A takto nech si každý premietne niektoré skutky niektorých prezidentov. S najčistejším svedomím môžem povedať, že zatiaľ jediný užitočný, pod ktorým by som sa podpísal, bol Mišo Kovač. To ostatné už tak osciluje niekde medzi tým, a mohol by som to aj konkrétne doložiť, ale teraz tu nejde o to. Ale keďže hľadáme prezidenta, on totiž môže súhlasiť s vládou, pokiaľ... Je to niečo pre prospech tejto krajiny, pre prospech ľudí, ktorí tu žijú a je to v súlade s našou zahraničnou politikou. Čo je hlavná úloha prezidenta? Byť tým najlepším a najvyšším veľvyslancom tejto krajiny. To je prvá vec. A potom je tam niekoľko ústavných právomocí, ktorých nie je veľa, ale ktoré treba vždy starostlivo vybrať, či už ide o ústavných sudcov alebo profesorov a podobne. Toto má. A potom je tu istý spoločenský a politický vplyv, pokiaľ má nejaký morálny kredit, ktorý získal vo svojom živote svojim konaním alebo svojim vyjadrovaním. Takýto by mal byť prezident. A hlavne musí vedieť, prečo tam ide. No. Ale my sme... Často som bol v rozpakoch, ja ne, neviem, teraz nechcem tu menovať všetkých, tých poznámých všetkých a s väčšinou z nich som si týkal a týkam, veď všetci tu ešte žijú. A prezident by mal byť samostatne mysliaci človek, mal by byť osobnosťou. To neznamená, že bude zásadne proti vláde aj v tom, v čom vláda je prospešná pre túto krajinu. To rozhodne nie. Naopak, tam by mal byť nápomocný. A ak také tie, tie floskule, že by mal zjednocovať a rozdeľovať, no my sme rozdelení. My, ako chcete zjednotiť vodu s oňom, to sa nedá. Ale mal by stáť na správnej strane, nepochybne. No a mal by v tých kľúčových okamihoch sa správne rozhodnúť. To znamená, už som to možno spomínal, možno nie, že prezident sa pozná v krizových situáciách. Lebo to je ako so šoférom, na dielnici všetci, všetci sú dobrí šoféry, ale na úzkej, klukatej, zladovatelej ceste plnej kamionov, tam treba byť dobrý šofér. A to znamená, že aj prezident, keď sa ocitne v situácii, ako bola pandémia, alebo ako, ako bola... bola vojna teraz, alebo niektoré háklivé militantné vzťahy medzi vládou a opozíciou, tak prezident musí jasne zaujať správne stanovisko. No a každý nech si odpovie, nehodnotím poslednú prezidentku, lebo ešte neskončila. Takže ako nechcem nič zlé povedať, ale o každom môžem povedať niečo, niečo dobré, niečo menej dobré. A dokonca aj niečo veľmi Škodlivé, pretože prezident zkrátka musí byť, musí byť človek, ktorý nesmie robiť kompromisy v oblasti morálky a nesmie robiť kompromisy v oblasti, v oblasti ľudských práv a podobne. Čiže jednoznačne na túto úlohu, aby sme, hádam, sa dospeli k, dospeli k tomu, je ako možný z dvoch, možný z dvoch alternatív je evidentne Ivan Korčok, pretože také tie, tie nezmyselné propagandistické, propagandistické ne, nezmyslí, že teda on slúžil už šiestim vládam. Že teda vládam a premiérom, že aj za HZD, aj Mečiarovi, aj, aj Ficovi, aj Zurindovi, neviem komu. No ale čo to je za nezmysel? Kariérny diplomat realizuje koncepciu zahraničnej politiky. A keďže žiadna vláda doteraz takýmto flagrantným spôsobom nespochybnila naše smerovanie, no tak to bol muž na správnom mieste, o čom sa bavíme. To nie je prípad Pelegrínyho. A tu ste mi našepkali, že Štuplík, ja som kedysi napísal, viete, že ako vlastne vznikol tento, tento jav, typu, teda, ktorý sa volá Pelegríny si predstavte žumpu ako smer. Ja si myslím, že to nie je také ťažké si predstaviť, ale občas žumpa sa predieraví niekde, tak potrebuje štuplík. Raz to nefunguje na ministerstve školstva, šup tam Pelegriniho. Potom to nefunguje na získavanie zahraničných dotácií, proste eurofondov, šup, tam pelegríny. Potom treba predsedu Národnej rady, šup, zase máme štuplík. Potom dokonca predsedu vlády, to si zaslúži zvlášť pozornosť, lebo to sa nikdy nemalo stať, šup, tam Pelegriniho a diera je zapchata. Lenže diera bola veľká, štuplík vypadol. A s ním aj ďalších 10 spolupáchateľov a oni sa tvária, že nevypadli zo žumpy, ale že padli z neba. No, a založili hlas. S tým, že ako sme proti tomu a sme za to a sme toto, podvod. Samozrejme, veď vidíme, čo sa stalo a čo sa deje. Takže toto je Pelegrini. Pelegrini je nádoba Ficova. A čo do tej nádoby dá, tak taký Pelegrini je. Lebo Fico ho riadi. Vtedy, keď sa stal premiérom a povedal Kiskovi, nebojte sa, pán prezident, ja neodchádzam. Mal pravdu, však on riadil Pelegrínio, Pelegrínio vládu. vládu. Kaliňák vysunul Sakovú svoju pravú ruku a frčalo to ďalej. A ľudia na námestí, vrátane teda pôsobenia slušného Slovenska, boli podvedení týmto. Pretože ja som tam bol asi dvakrát ako občan. Pán Kňažko, aby sme možno že aj Aha, neodbočili. Prepať. Že keď ja ho Hovorím, zastavte ma. No. Už zastavila som, pretože keď hovoríte o, teraz ste hovorili o Petrovi Pelegrínim, tak mnohí Polemizujú, že či by nemohol byť ako Michal Kováč, že odtrhnúť sa od Roberta Fica, keby sa stal prezidentom. Mohol by, ale neurobil to. Že by sa mohol, už sa raz otrhol a znovu k nemu prilnul. Tak neviem teraz, no. Už keď sa raz odtrhnem, zo zásadných dôvodov, tak nemôžem zo zásadných dôvodov sa s ním znovu spojiť s tým, že ja sa jednoho dňa zase zásadne odtrhnem. No, ja som sa odtrhol viackrát v živote, takže mám s tým skúsenosti najprv od komunistického režimu a išiel som na tribúnu. Bol som už rozbehnutý, lebo som vrátil titul a rôzne aktivity, podpísal všeličo. Takže ja som spálil mosty za sebou. To isté Budaj, ktorý napísal Bratislavu náhlas na a tak ďalej. Čiže to bolo prvé otrhnutie. Do, druhé otrhnutie bolo z VPN, keď som zistil, že tí, ktorí riadia politiku a štát, neboli vo voľbách, Ne, nezobrali ústavnú funkciu, ale vytvorili ústredný výbor VPN. Mám na mysli teraz Gál Zajac, netajím sa. Teraz mám s nimi súd 14. Pretože už isté hranice sú. No, čiže otrhol som sa druhýkrát a založili sme platformu VPN za demokratické Slovensko. Ešte pán Dubček nám veľmi pomáhal tedy s názvom, napríklad. Ano. Keď som zistil po v roku 1992. Eh, 92, že Mečiar nerobí to, čo slúbil a nerobí to, čo ho... Tak som sa otrhol a odtiaľ. Čiže ja už som viackrát otrhnutý, ale už som sa nikdy nevrátil. To nejde, keď sa raz otrhnem politike od niečoho zásadne, no tak sa musím pokračovať v tom. Čiže toľko na, na Pelegrínyho. Ja si myslím, že kedysi za totality tie... veľký plagát v Prahe to bolo, a blížil sa, myslím, 15. zjazd KSČ a tam bol napísané na tom veľkými písmenami hrde plníme u 15. zjazdu komunistické strany Československa. A pod to nejaký dobrák napísal i do pštinesených nádob. Takže, viete, čím ho naplní, viete, že mám pravdu si. <laughs> čím, čím ho naplní ten on taký bude tam, než on je tak pošlušný. A preto teraz on nikde nevystupuje. on nemôže polemizovať s nikým. On nemôže si sadnúť s tým korčokom a diskutovať o zahraničnej politike alebo o právnom štáte, pretože na to nemá argumenty. Tam by zhorel, on to vie. No, tak teraz je ticho, lebo má poznateľnosť, lebo už teraz, teraz, je zase najnovšie však predseda Národnej rady, myslím, druhý krát už, úžasné. No a dúfa, že to ako tak prejde. Ale prvá vec, prvú vec, čo urobia, v tom je to nebezpečenstvo, viete, že ústavným, predsedom ústavného súdu sa stane Fico, a toho tu máme na 12 rokov a to bude veľmi ťažké zmeniť, že, tá, že podpíše čokoľvek, že tá samoamnestia prebehne a dostaneme sa znovu do situácie, kde budú budovať Šťastnú budúcnosť pre našich ľudí, pre Bašternáka a, a, a tých ďalších, čo teraz čakajú v Dubaji alebo všeli kde inde v zahraničí. Ako to dopadne táto samoamnestie, ako dopadne toto vlastne v podstate zneužitie právomocí verejného činiteľa. To je to, čo robia teraz. Len to inak nazývajú. Tak ja to nazývam, tak, či, čo to je naozaj. No. Vy ste de facto povedali, že podporíte Ivana alebo podporujete, budete voliť Ivana Korčoka. Tak to aspoň Váhal zváš... Ale... som či neharabín, ale rozmyslel som si to. Plus máte aj... Lebo on už vyhral. No. Plus máte aj okuliare, takže to by mohla byť taká podprahová reklama pre Ivana Korčoka. A... Ja som mal skôr ako on, takže... A je podľa vás Ivan Korčok autentický, taký ten typ, ktorý dokáže prilákať ten potrebný počet voličov, lebo predsa len celé potrebuje to, veľkú časť. To neviem. To ukáže čas, ale treba... Preto som aj teraz tu, Prešové okrem iného, aby sme sa o tom porozprávali, pretože opäť sa vrátim k tomu, čo som povedal, môžeme voliť len to, čo je k dispozícii. A keďže nepochybne jeden z týchto dvoch sa stane prezidentom, no tak nemám o čom váhať. A okrem toho Ivana Korčoka poznám od roku 92, keď som ho prijímal ako skončeného študenta Rybárikovej akadémie na ministerstvo zahraničnej veci spolu s Káčerom. To boli dvaja diplomati plus ďalších niektorých som získal z federálneho ministerstva, ktorí si povedali, riskneme to so slovenskou zahraničnou politikou. To bol Kukan, to bol Kubiš a to bol ešte kto. No, málo ich bolo, veľmi málo. No, ale toto sú ľudia, ktorí boli od začiatku na ministerstve. Okrem toho je to skúsený diplomat. Bol veľvyslancom v Nemecku, v Amerike, pracoval, na, keď sme boli, predsedali Európskej únii. Čiže je to človek, ktorý má, požíva úctu a rešpekt nielen v domácich kruhoch, ktoré sa trochu venujú zahraničnej politike aj v zahraničí. Je to človek, ktorý si myslím, ako je, je pripravený, viete, a je to človek, ktorý tam nepôjde a, ne, a nevie prečo. On vie, prečo tam ide, pretože vie, čo to je právny štát, vie, čo to je byť pevne zakotvený v, v celej sérii, sérii demokratických krajín v Európe a vlastne na celom svete. Čiže nie je to človek, ktorý to po prvom funkčnom dobi vzdá, povedzme, napríklad. Čo tiež s čím by som ja nesúhlasil, pretože no, o tom sa tiež môžeme porozprávať, ale ja si myslím, že je potrebné, aby takýto prezident tu fungoval, fungoval, dlhšie ako jedno volebné obdobie, bude to potrebné. Okrem toho, viete, keď tam idú príliš mladí ľudia, v Taliansku je taký úzu 70+. Pretože u nás napríklad máme auto s dvomi ochrankármi, už má pán Šuster, je, dobre sa poznáme a praje mu dlhý život ešte, ale auto s ochrankou. Je tu Kiska, áno, zase dvaja s ochrankou, ten je podstatne mladší a odišiel, Neviem, či vie on sám prečo. Nepovedal to dôveryhodne. Čiže neviem ani prečo tam myšiel, ani prečo odišiel. Ale okej, okay, jeho problém. Teraz toto spraví Čaputová. To bude tretí už, áno. No a potom tu bude ten, ktorého zvolíme. Takže už tu máme 8 ochrankárov a 4 bavoráky, ktoré platíme a platy, A na dlhé roky. To je možno len taký povrh vecí. Nech sa páči. Ale ja si myslím, že... Klaus, bývalý český prezident, nepatrí k mojim obľúbencom. Ale pravdu má v jednom, že to je funkcia, v ktorej sa končí, nie začína. Tam musí ísť pripravený človek, ktorý prešiel i s tými etapami politickými, aj ľudskými. Čiže ísť do, do, do takéto funkcie v štáte pri ústavnom, pri ústavnom zriadení, aké máme my na Slovensku, si myslím, že to nie je zrelá úvaha. To môže urobiť vo Francúzsku, môže to urobiť v Amerike, aj keď tam vidíte, že čím starší prezident, tým lepší. To je tiež nebyť Reagana, kto vie, ako by to bolo, dopadlo s celým východným blokom a to bol tiež človek, ktorý už mal všeličo za sebou a mal isté životné skúsenosti. No, zase som sa rozbehol. Aj, takže... takže... ja už mám prichystanú otázku, že teoreticky, keby Iván Korčok vyhral teoreticky, tak čo dokáže urobiť s tým súčasným stavom, lebo má tiež nejaké svoje kompetencie obmedzené. Čo dokáže, alebo ako dokáže teda vyvažovať ten prezident? No dokáže vyvažovať predovšetkým, že v zahraničí sa postaví na tú správnu stranu. Viete, tieto táraniny, my sme za mier, všetci sme za mier, všetci sme proti vojne. Ale keď niekto je za taký mier, že prehrá Ukrajina, že prehrajú tí, ktorí boli napadnutí, ktorí sú vyvražďovaní, že sú unášané deti a znásilňová ženy, ak toto má byť ten mier, tak takýto mier nie. Od správny mier často treba aj bojovať. Ľudia sa veľa nabojovali preto, aby získali mier. Ale toto by nebol mier. Keď Rusi stiahnu svoje jednotky z územia Ukrajiny, dodržia medzinárodné zmluvy, som za mier. Ale kým, kým, sa to nestane a keď počúvate aj toho Medvedeva, a to bol ešte posledný krát, som počul v televízii, vyzerala triezvy, keď hovorili, že budú pokračovať ďalej a ukazoval tam mapy, ktoré zahrňujú aj Slovensko, Polsko a tak ďalej. No, ja si myslím, že máme svoje skúsenosti. Ja som prežil okupáciu a viem, čo to bolo. A 20 rokov sme tu mali mier. Pokojný život. To je to, čo hovorí napríklad Pelegrini. Slovensko už potrebuje pokoj. No čo to je? Pokoj. Ale za akú cenu? Pokoj je na Cintoríne napríklad. Nie? Tam je dokonalý pokoj. No, a, a poriadok je v každom poriadnom väzení. Však ľudia vedia, čo, čo dostanú na obed, na raňajky. A keď majú celú najuch, tak to je perfektné, nie? Úžasné. Tak takýto pokoj Adam nechceme. No, už sme takýto pokoj mali svojím spôsobom. Aj sme bojovali za mier, však mieru sme mali plné ústa. Len keď sme chceli iný mier, tak prišli tanky, aby nám bránili ten mier. Však. Aj by ste si typli, že ako to môže dopadnúť? No ja verím, že to dopadne dobre. Verím, že to v konečnom dôsledku nie síce s veľkým rozdielom, ale že Korčok vyhrá tieto voľby. Keď sa to nestane, bude to, bude to veľmi zlé. Bude to veľmi zlé, pretože nebude už tá posledná inštancia, ktorá bude môcť o niektorých dosť kľúčových veciach rozhodnúť. No, už som spomínal ústavný súd. Ústavný súd to je inštitúcia s neobyčajne veľkými právomocami. Viete, a keby, ak tam Fico, ktorý už raz chcel byť, predsa predsedom ústavného súdu, keby sa tam nedopatrením, teda nedopatrením, ak bude zvolený Pelegrini, tak nie do čom. No. Okrem toho, ja si myslím, že to je aj pre zahraničie sa to nedá porovnať Korčok a Pelegrini, čo sa týka um, užitočnosti pre, pre našu krajinu. To je... Takže ja verím, že vyhrá. Taky. Zajtra bude v Prešove, som s ním telefonoval toto teraz. No, no, Nech vyhrá ten, alebo ten, tak jedna časť spoločnosti ostane frustrovaná, sklamaná. A chcem sa tak spýtať, že aby, aby to nebolo, že možno ľudia od to odídu aj trochu taký frustrovaný, že čo možno aj robiť v časoch, kedy dajme tomu, sa ľuďom nepáči, čo sa deje, čo možno možno v tých temných časoch robiť preto, alebo čo robíte vy preto, aby ste neupadli nejakej frustrácii? No tak ja, ja som optimista celoživotný a ja si myslím, že všetko raz musí dopadnúť predsa len lepšie, ako bolo. No a frustrovaný. Viete, keď zvýťazí demokrat, keď tu bude sloboda, keď tu sa nebudeme obávať povedať, čo si myslíme a čo už sa pomaly začína diať. Taká autocenzúra začína, začína fungovať medzi niektorými ľuďmi. Keď prestaneme byť na seba, na seba zlí, doslova, ako, ako to vidíme aj na tých sociálnych sieťach alebo vôbec na tých reakciách militantných, nezmyselných, kde sa ubližuje niektorým novinárom naprosto nezmyselne nenávisť. Kedy si povedal, povedal, Václav Klaus, že láska, pravda a láska zvíťazí nad lží a nenávistí. Údajne to bol arcibiskup Sokol, ktorý napísal tento list Václavovi. Ale to som ešte nezistil, či je to naozaj tak. V každom prípade je to úžasná veta. Napriek tomu, že mnohí by povedali, že je populistická. Lebo pravda a láska jednoznačne nezvíťazí nad lžou a nenávisťou. Ale treba o to bojovať. Treba dosiahnuť aspoň remízu. Tak to, to je naše poslanie. Pretože viete, keď, by, keď vyhrá Pelegrini, bude to zlé pre ľudí, ktorí chcú demokraciu, ktorí chcú slobodu, ktorí chcú plurietnú spoločnosť, ktorí sa nemusia obávať, kde možno menej našich mladých ľudí bude utekať do zahraničia a podobne. No, keď, keď vyhrá... Korčok, tak je to dobre aj pre tých, ktorí ho nebudú voliť, pretože demokrati neubližujú ľuďom, ktorí majú iný názor. Viete, nie sú militantní tí skutoční. Čiže ja si myslím, že tá hrozba demokracie, to je samo o sebe nezmysel niečo také povedať, pretože demokracia sa nevyhráža nikomu, naopak otvára dvere. Preto ju mnohí dokážu zneužiť a preto je krehká. A preto ju treba brániť. No. A takže ja to vidím tak, že by bolo veľmi užitočné, aby sa toto stalo a že to dokonca tú situáciu upokojí, pretože Korčok je človek, ktorý, ktorý, je, ktorý uznáva takéto usporiadania demokratických spoločností aj v inom svete. Čiže my by sme konečne sa možno mali podobať tým, krajinám, v ktorých neprežili ten smutný experiment budovania socializmu. Však, čiže ja si myslím, že... No, už ma zastavte, ja si myslím, že vyhrá. Ale treba asi presvedčiť tých ľudí. Však ja, nemožno nikoho k niečomu nútiť, ale treba presvedčiť, že je to dobré. A že opak, keď je niečo jednostranné, ako je napríklad, keby to skončilo takto víťazstvom Pelegrínio a bude poslušnou bábkou v rukách. Človeka, o ktorom už som hovoril príliš veľa dnes, no tak to nebude dobré. To nebude dobré ani pre tých, ktorí ho budú voliť. Však pozrite sa, tu sa mi hovorí, my sme sociálna demokracia. U nás je vôbec problém, že ani jedna strana nie je to, za čo sa vyhlasuje. Aká sociálna demokracia, keď boli dve a každá o sebe tvrdila, že je tá pravá. Myslím teraz Fico aj Pellegrini. Keďže každá tvrdí, že je tá pravá, to znamená, že pravá nie je ani jedna. Aká sociálna demokracia? Francúzi tomu hovoria kaviároví socialisti. Pretože keď som veriaci, tak musím žiť tou vierou. Keď som socialista, tak musím žiť ako socialista. A nie u Bašternáka. Viete, čiže je to podvod, je to klamstvo, je to pokritectvo, je to pozostatok minulosti, keď sme budovali šťastné zajtrajšky. Viete, že my robíme pre ľudí a to a to, ale za 12 rokov nepostavili jednu nemocnicu. Keď, čiže, kedysi... Pán Gneško, čiže tá, no, tá moja otázka smerovala k tomu, že aby sme náhodou, aby odtiaľto ľudia neodišli frustrovaní, čiže ten liek je byť optimista. Hej, že... Že to netreba vzdať. Tak. Že aj keď doteraz... No, Viete, keď sa slušní ľudia proti tomu nepostavia, no tak zvýťazia tí neslušní. Logicky. Čiže my by sme mali poukazovať na to, čo slúbovali a čo nesplnili. Veď čo je výsledok toho? Viete, že, že keď chcem ísť do Košic z Bratislavy lietadlom, tak musím ísť cez Viedeň. Keď chcem ísť diálnicou súvisle, tak idem cez Maďarsko. No, niekde je chyba. Však to je, toto je výsledok 12 rokov vládnutia. No, a keď si vezmete tie padajúce mosty a tak, no, ale to zase sa dostávam tej k istej frustrácii. Ja si myslím, že sa to zmení, ale že si nesmieme nechať šlapať po sebe. Že my nie sme kapusta, ktorú treba tlačiť do suda. Ja už som dávno hovoril, viete, keby chodili kamiony cez francúzske dediny, kde by im praskali domy, no tak tam postavia traktory a hovorí, chodte si, kať, ak chcete, to je môj dom. My nie. My, no praska, už nie až tak, no trošku zase, pra... no aké? Však to je moje právo, aby neničili môj majetok. Moje ústavné právo. No tak nepustíme kamiony, postavte si. Okruh, chodte, preč. No. My nie, my nie sme občianská spoločnosť, bohužiaľ. No nehovorím o nás, my čo sme tu, my už sme, <laughs> preto, preto sme sa stretli. No ale definitívne, viete... Zažil som dve situácie, kde som sa presvedčil, že sme úžasní. To bolo počas okupácie v 68., kde sme sa odrazu otvorili, hovorili sme s neznámymi ľuďmi o čomkoľvek, dôverovali sme si a to najlepšie, čo v nás bolo, sa vyplavilo. Medzi, do medziludských vzťahov. A v novembri 89. Je to v nás. Nenechajme si to vziať. To je Nenechajme si to vzdať ani doma, ani v obci, už vôbec nie v štáte. Proste buďme... Je to naše právo a dokonca je to povinnosť voči našim deťom, ktorí už v tisíce sice bohužiaľ sa, sa nevráti, ale to je naša chyba. Nás dospelí. No. Tak to, to už je také optimistickejšie. Je oveľa, oveľa lepšie a ja úplne myslím si, že skvelé slova na záver. Uh... A vy už odchádzate? Nie, ale pozvem na pódium teraz aj kolegyňu Lauru Kelovu. Ďakujem pekne za tia. Ďakujem. Ale ešte by som povedala, že ak budete mať nejaké otázky na pána Kňažka Aha. alebo kolegyňu Lauru, tak po tejto diskusii ich budete mať možnosť sa pýtať. Ďakujem. Laura, vítaj. Laura je autorka knihy, ktorú vidíte aj tu. Dobrý večer. Vražda Jana a Martiny vyšetrovanie. Vítaj, ahoj. Dobrý večer, ahoj, ďakujem. Tak. Laura, od vraždy Jana a Martiny ubehlo 6 rokov a myslím si, že verejnosť mala možnosť podrobne sledovať celé to dianie a hlavne pojednávanie, dokonca aj minútu po minúte. Tak či v tej knihe nájdú veci, ktoré do posiel neboli publikované nikde? Ja som veľmi bojovala s tým, že, že o čom má byť kniha, keď ja už som mala taký vnútorný pocit, že veď už sme všetko napísali. Um, ale potom, keď som si prehrávala aj spätne tie, tie všetky vlastne situácie, ktoré sme zažili a, a čoho svetkami sme boli, uh, a v akej situácii vlastne žijeme dnes, že, že ľudia vypisujú hlúposti o tom, že že vlastne Jana Kuciaka obetovala redakcia, alebo za všetko môže Soroš, že politici sa bez hamby postavia na pódium a povedia, že to celé bolo inak a my povieme, kto Kuciaka zabil. Tak toto bol akoby taký silný impuls, že musíme tu vlastne po tej strašnej tragédii z roku 2018 zanechať za sebou nejaké dielo, kde spíšeme všetko, kde spíšeme fakty, aby ľudia videli, ako policia postupovala, ako postupovala prokuratúra, prečo pred súdom skončili konkrétni ľudia, prečo sa niektorí priznávajú. A nech si to prečítajú aj tí, ktorí o tom nepochybujú, aj tí, ktorí pochybnosti majú, nech si to prečítajú aj politici, ktorí, ktorí potom takto zavádzajú verejnosť. Čiže tie uh, varianty vraždy, s ktorými oni prichádzajú, tak tam ich všetky tie varianty, napríklad DPH-kári, uh, vysvetľuješ, že to tak nebolo a vlastne vysvetľuješ, prečo sú práve títo ľudia pred súdom momentálne. Uh, ja som tam vypísala viacero vyšetrovacích verzií, ktoré boli známe aj menej známe uh, v tom čase vyšetrovania. Uh, spomína, spomínam tam aj tú vyšetrovaciu verziu, ktorú teraz po uh, 5-6 rokoch vytiahli niektorí politici alebo niektorí advokáti a tvrdia, že toto je presne tá stopa, po ktorej treba ísť, lebo to bolo nejako uh, zle dovyšetrené. A vysvetľujem, prečo sú niektoré z týchto uh, ich uh, slov alebo opisov uh, jednoducho závadzajúce. A ešte sa vrátim k tej uh, prvej otázke, že, že či je tam niečo nové. Ja som bola sama prekvapená, že aj pre mňa tam bolo vlastne uh, strašne veľa nových vecí, keď som si to od začiatku uh, prechádzala. Ja som mala k dispozícii vyšetrovací spis, a, a vlastne, Ten má 25 tisíc strán, tak nejak si viac ako nocti. 25 tisíc strán a, a, keď som si to vlastne aj celé vlastne čítala a prezerala, tak som pochopila, že, že, to sme nemali ako verejnosť šancu obsiahnuť to, čo sa, čo sa, tam ako dokázalo v tom vyšetrovacom spise. A ja to poviem úprimne, že, že keď sa tá tragédia stala, ja som... Ja neviem ako vy, ale ja som v tom čase a v tom aj priestore, ja som neverila tomu, že, že naša policia bude schopná a ochotná vypatrať vrahov alebo, alebo nájsť objednávateľov, dať dokopy nejaký motív a že to bude schopná jednoducho zažalovať a poslať túto kauzu na súd. Takže na moje prekvapenie sa im to podarilo. Napriek všetkému. A išlo vlastne o jeden z najväčšieho vyšetrovacieho týmu v histórii Slovenska a samotná rýchlosť toho vyšetrovania je to tiež v niečom unikátne, že to bolo naozaj, myslím, že do pol roka verejnosť videla v tých páchateľov? Áno, tak vlastne vo februári 2018 sa tá vražda stala a už v septembri asi si to pamätáte niektorí, že bola tá obrovská razia v Kolárove a chytili vlastne tých prvých vykonávateľov. Jeden sa z nich už aj priznal hneď na začiatku. To bol Zoltán Andruško, sprostredkovateľ. A už vlastne mali aj dvoch ľudí, ktorí chodili do Veľkej Máče, mali to absolútne zmapované, tí vyšetrovateľe, že, že čo robili títo, títo traja muži. Ale poviem, že to nie je len práca akoby čestných policajtov, ktorí uh, v tej policii boli, ale to bola aj práca mnohých uh, zahraničných zložiek uh, Europolu. A toto teraz, keď ste sa bavili aj o tej spolupráci uh, medzinárodnej, tesne predtým, ako som uh, prišla na pódium, som si prečítala správu o tom, že Česká republika sa už uh, nebude so slovenskou vládou uh, baviť, pretože ich poburili akoby uh, slova o nejakom smerovaní Slovenska a, a slova o, o vojne na Ukrajine. A toto sú strašne dôležité veci. Ako nás chápu v zahraničí, či, či nám Europol chce alebo nechce pomáhať, či nám dôverujú zahraničné bezpečnostné služby, či nám posielajú informácie, či sú ochotní s nami spolupracovať, zdieľať know-how, ktoré je proste kľúčom pri vyšetrovaní takýchto obrovských chaos. Čiže vďaka tomu, že vtedy tá situácia bola naklonená aj priaznivo k Slovensku, tak nám pomohli aj zahraničné zložky a samozrejme, že, že, boli tam aj šikovní policajti. Ale boli tam aj mnohí, ktorí v tom týme pôsobili skôr ako vyzvedači. Ja keď som sa pri príprave tej knihy bavila s hlavným vyšetrovateľom Petrom Juhasom, tak on hovorí, že, že až postupne neskôr vlastne zisťoval, že kto všetko bol v tom týme a že dnes sú to mená ľudí, ktorí sa medzi tým priznali ku korupcii, priznali k nejakému manipula manipulatívnemu vyšetrovaniu, sú dnes odsúdení, uzavreli s nimi dohody o vine a treste, to je taká tá známa kauza očistec, kde sa niektorí priznali, a toto boli ľudia, ktorí boli vo vyšetrovacom týme. A komu mali tie informácie nosiť? No, to tam tiež píšem v tej knihe. Uh, uh, opisujú to minimálne teda jeden, dva svetkovia, že tá panika, ktorá nastala po vražde Jana Martiny, bola obrovská. Mala sa stretávať údajne nejaká neoficiálna policia na takom šiestom poschodí v jednej bratislavskej opustenej budove. A konkrétne to hovorí jeden z policajných bývalých funkcionárov, Bernard Slobodník, že nosili sa takéto štosy papierov, študovali, čo sa teda vyšetruje v tej kauze, akým smerom vlastne sa. sa v podstate to vyšetrovanie posúva, kto tam čo vypovedá a tak ďalej. A tieto informácie sa mali nosiť priamo Robertovi Ficovi. Toto vypovedá konkrétny človek, nominant jeho vlády v policii. Takže toto nie sú akoby žarty, že my sme vlastne v tomto celom prostredí žili a preto som sa aj rozhodla vlastne to celé spísať do knihy, pretože ako pán Kňažko hovoril, ľudia niektorí zabúdajú tak ja verím, že, že toto, si, toto bude aj jeden zo spôsobov, ako si to môžeme pripomenúť a, a nezabudnúť a nejako sa z toho snáď aj poučiť. Teda. Polícia musela overovať rôzne stopy a predpokladám, že tam bolo asi aj veľa verzií, pretože si podľa mňa mnohí pamätajú, ako Robert Fico prišiel s miliónom na stole a bolo teda povedané, že ak niekto pomôže s tým vyšetrovaním, teda alebo vie niečo o páchateľoch, tak práve, že ten milión na stole môže ísť tomu človeku. Čiže viem ja si predstaviť, že tedy policii sa začali ozývať ľudia a si aj písať maily. Je to tak? No, bolo to v podstate ako, že, že masívne, čo, čo sa v, ten, v tú dobu dialo, pretože jednak ten hlavný vyšetrovateľ ani netušil, že takéto niečo, nejaká takáto ponuka výjde a vzíde niekoho v hlave a napokon aj, aj v praxi. Ja si to pamätám, že ja som to pozerala v televízii a tam ešte bol taký zaujímavý moment, že to nie len, že ten milión stal na tom stole, ale ešte predtým sa okolo toho milióna akože, e, presúval taký ozbrojený kuklač s obrovským samopalom. A teraz si predstavte tú absurdnú situáciu, že jedného novinára zavraždia, zavraždia jeho snúbenicu v dome a premiér, e, vtedajší aj súčasný vlastne, a, a vôbec e, policajný prezident a minister vnútra pošlu kukláča ozbrojeného od hlavy po pety uh, k novinárom. Ja vlastne neviem, že na čo tam ten kukláč bol, že či, si, či si niekto myslel, že, že nejaký kameraman tam si zoberie z tých peňazí. Bol to, bol to tak absurdný obraz, ale vlastne tak výpovedný do dnešného dňa, že, že čo to boli za absurdné nápady. Uh, a to je vlastne aj zobrazenie toho, že, že v akej panike vtedy žili. A áno, ja to opisujem aj v tej knihe, že prichádzali mnohí svetkovia, ktorí uh, jednoducho políciu zdržiavali. Uh, nechcem povedať zrovna, že vymýšľali si, ale uh, opisujem tam taký len na ukážku, aby ste pochopili, že, že čím sa polícia musela zaoberať, že prišiel tam človek, ktorý tvrdil, že jeho manželka sa mentálne napojila na Martinu Koušnírovú, ona sa s ňou akože rozpráva a komunikuje. E, oni majú aj nahrávku o tom a oni povedia, ako to bude e, a ako sa to stalo a vlastne e, oni vedia, prečo sa to stalo a kde je vražená zbraň. A toto policajti v tom obrovskom časovom tlaku e, s tým, že vlastne tela vo Veľkej mači sa našli až oveľa neskôr, čiže boli v totálnom, ako keby v totálnej časovej tiesni, tak toto policajti reálne museli riešiť takýchto zblúdilcov, poviem to slušne, pretože áno, boli podporení napríklad tým, že, že videli nejaký milión na stole a, a rozhodli sa, že, že idú sa takto akože porozprávať na policajnú stanicu. Bolo to ako bizarné, bizarné. Ja som s tým priznať, že keď som to čítala, tak som mala pocit, že čítam nejakú kriminálku a vlastne na tom je to najhoršie, že začne človek premýšľať nad tým, že fúha, ale toto sa naozaj stalo. Ale že ako prebieha také vyšetrovanie, hej? E, je málo stôb, minimum stôb na mieste, ako vôbec dokáže policia a v tak rýchlom, ča rýchlom čase vypátrať? Takže môžeš povedať, alebo teda naznačiť, nemusíš povedať všetko, nech to ľudia teda prečítajú, ale že ako vyzerá také vyšetrovanie. Či je to naozaj ako z tých kriminálok, čo pozeráme v televízii? No, v podstate policia postupovala, že pomerne štandardne, len tým, že mala naozaj akože masívnu podporu aj v tých zložkách a, a v tom celom akoby mechanizme, tak sa darilo ako keby tie úkony robiť rýchlejšie a masívnejšie, ale v zásade išla akoby pátraním späť, čo sa teda mohlo stať. V podstate našli sa 25. februára 2018 dve tela. Veľmi rýchlo policia vlastne zistila, že, že tá vražda bude súvisieť s Janom Kuciakom a s tým, o čom písal. Pred... No, lenže keď si pozreli vlastne tie všetky články Jana Kuciaka, zistili, že on písal pomaly o každom môžem povedať Gaunerovi, pokojne, Dobre. tak pán Kňažko hovorí pomaly o každom Gaunerovi na Slovensku a potom aj o mnohých politikoch na Slovensku. To je to isté. Pán Kňažko povedal, že to je to isté. No alebo podnikateľov a DPH a tak ďalej. Tak asi sa nedalo ísť ako článok po článku a, a že komu asi mohol prekažať. Samozrejme, že, že vyšetrovalo sa, alebo teda masívne um, sa rozprávalo o tej talianskej stope, ktorá bola akoby taká, Chytľavá, pretože Jano ten článok nestihol dopísať. A policia vlastne robila takú stratégiu, že zaistila všetky kamerové stopy, ktoré sa dali zaistiť z veľkej mače, z okolia, z ciest, z krížovatiek, z okolitých miest. V podstate začali akoby mapovať tú situáciu, čo sa dialo tesne pred tým, dní pred tým. A v pomerne krátkom čase chodili dve osoby do veľkej mače, chodili popri futbalovom ihrisku a že to vyzerá podozrivo. A vlastne takýmto spôsobom od prvých kamerových záznamov potom po prezretie 100 tisícov mobilných čísel, ktoré sa pohybovali v tom, v tom čase a v tom období, vlastne začali zisťovať, že existuje nejaký mechanizmus nejakých konkrétnych aut, ktoré prichádzajú, odchádzajú, správajú sa podozrivo, prechádzajú osoby dve. 21. februára už iba osoba jedna pod kameru popri futbalovom ihrisku. A takto si začali vlastne skladať ten príbeh. Ale píšem tam aj o niektorých, nechcem to nazvať chybách, pretože vďaka Bohu, že sa vlastne stali tie chyby, a vďaka tomu sa policii podarilo rýchlejšie vypatrať tých, tých vykonávateľov. A to boli také rôzne, poviem to, ich neprofesionality. A, a o tomto aj celé vlastne je, že toto neboli nejakí uh, profesionálni, masoví vrahovia. To boli muži, um, ktorí cez deň rozmýšľali, že ako rýchlo sa dostanú k peniazom, veď keď si to zoberiete, že, že aké je to absurdné, že, že 50 tisíc si vlastne traja ľudia rozdelili a, a, a jeden z nich ako úplne bez myhnutia oka popravil dvoch ľudí vo vlastnom dome. To je, to je šialená predstava za, za nejakých 20 tisíc eur. Tým nechcem povedať, že keby dostal viac, tak, tak sa mu to oplatilo, ale že to bol vlastne ten, ten mechanizmus, že že to boli ľudia, ktorí stále menili prácu a jeden bol bývalý vojak, druhý bývalý policajt a stále sa len nejako ponevierali a čo by ešte teda akože vykoumali a, a vymysleli. A áno, tak prišla, prišla vlastne možnosť niekoho zavraždiť a, a, a dostať sa k peniazom, tak poďme na to. Však zistilo sa potom, že ešte dva roky predtým. Uh, títo istí dva vykonávateľia, Marček a Sabo, dokonca uh, v podstate lúpežne prepadli jedného svojho známeho, pretože počuli, že má nejaký väčší obnos peňazí, vošli do domu, zastrelili ho peniaze, nenašli, odišli. Uh, absurdum. Keď toto spomínaš, tak mňa sa razilo pri čítaní, uh, že vrah uh, Marček bol teda aj vojak a ty to tam aj často píšeš alebo tak opakuješ, že on bol taký chladný aj to, ako to opisoval, že pre mňa to bolo hrozné čítať a ty si asi teda aj videla rôzne videá, ty si ho vlastne počula aj na pojednávaní, čiže naozaj, že chladnokrvne to opisoval. Ja si veľmi dobre pamätám, ako vypovedal vlastne na, na súď a bolo to, bolo to šialené. Ja som, si to, ja som si to vlastne uvedomila, až keď som došla domov a som si to celé znovu pustila, pretože ja keď ako pracujem, tak ja akoby vypnem tú takú emotívnu stránku a snažím sa sústrediť na to, aby som neurobila chybu, aby som fakticky niečo, niečo zle nenapísala. A on naozaj opisoval tú vraždu, ako niečo totálne ako bežné. Hej? On sa síce predtým ospravedlnil a potom sa ospravedlnil a jediné, čo si pamätám, že tak ako začal uh, trochu viac značením opisovať, bola časť, keď vysvetľoval vlastne pred súdom, a rovnako sa to dialo aj počas vyšetrovania, keď vysvetľoval, že ako on vlastne je šikovný, lebo on upravil tie náboje, on ich otvoril a tu odsypal pušný práh a takto si to on nameral. A to bolo ako... To bolo tak uh, zaujímavé a asi teda prípad aj pre, pre rôznych psychológov, sociológov, že, že takýmto spôsobom vlastne akože človek automaticky bez mihnutia oka um, ide za strely, zoberie peniaze, nerieši. Tam bolo zaujímavé aj v tej knihe napríklad to, že on si úplne inak pamätal, no nie úplne, ale časť udalosti si pamätal inak, ako v skutočnosti bolo. Áno, a riešilo sa to aj, aj čiastočne na súde a, a mňa to tiež aj zaujímalo, že, že či mu teda môžeme veriť, či naozaj v tom dome bol, keď on si niektoré uh, detaily, a opisujem to v knihe, uh, nech nezdržiavam, uh, on si ich naozaj pamätal trochu inak, ale vysvetľoval mi to jeden uh, psychiater, uh, ktorý hovorí, že uh, niektorí ľudia, alebo aj, aj všetci ľudia, Dokážeme si niektoré situácie e, pamätať trochu inak, ako sa stali, ale my sme o tom tak presvedčení a toľkokrát si prehrávame tú situáciu v hlave, že sa presvedčíme, že takto sa to stalo. Ja som naozaj zaklopal, Jankuciak otvoril, ja som ho strelil atď. a tak ďalej. A napriek tomu, a to tam Marček aj, aj hovoril v tých výsluchoch pred vyšetrovateľmi, že že ja som čítal tie správy, že, že ja vidím, že mi to nesedí, ale ja si to takto pamätám. A existujú, volá sa to pseudo-spomienky a to sú vlastne spomienky, že si človek uh, upraví niektoré detaily z toho príbehu a nevie sa ich pustiť. A aj keby sme ho posadili na detektor lží, tak s veľkou pravdepodobnosťou uh, prejde tým detektorom, pretože takto si to on pamätá. Uh, Našťastie, šťastie policia nevychádzala len z jeho opisu, ale mali aj iné dôkazy, ktoré potvrdzovali, že on bol ten, ktorý bol v tom dome, on bol ten, ktorý strieľal, on bol ten, ktorého mali zachyteného vlastne na tej kamere a ten druhý, teda Tomáš Sabo, bol tým vodičom. Detálne opisuješ vz, vzťah alebo komunikáciu kočnera s Alenou Žužovou. To bolo tiež akože zaujímavé celkom sledovať aj tie správy, aký bol medzi nimi vzťah. Aha. Veľa ľudí sa ma pýta, že, že oni niečo mali spolu akože nejaký intimný vzťah, alebo že či boli predtým nejakí milenci. A ja to neviem posúdiť. My sme nemali k dispozícii nejakých ako spovede a v zásade si môžu a nemusia vlastne nič vysvetľovať títo dvaja. Ale z toho vzťahu, ako som ho Jana vnímala z tých všetkých správ, ktoré som prečítala opakovane, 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 na mňa ten vzťah pôsobí akoby... Uh, tak oboj výhodne. Uh, Marion Kočner akoby čerpal energiu z toho, že uh, Elena Žužová ho každé ráno pozdraví a ako sa cítiš, ako sa máš, zaujíma sa o ňoho, zaujíma sa, čo robí, chváli ho, videla som ťa v televízii, vyzeral si úžasne, uh, neviem, hej, uh, pre ňu áno možno. Uh, a že, že vlastne, že ona, ona mu dávala celú pozornosť svojho života. Ona síce je pravda, že bola nezamestnaná, čiže asi toho času mala aj viac. Zbierala pre ňoho podpisy, ubezpečovala ho, že ty budeš sa vyvážať na vládnej limuzíne a podobne. A Marian Kočner je veľmi inteligentný muž. Predpokladám, že mnohé z tých rečí od Žužovej chápal ako zaliečanie sa, ale napriek tomu mu to... Zrejme dvíhalo e, sebavedomie, napriek tomu e, sa rozhodol, že bude túto e, slobodnú matku finančne podporovať pravidelne. E, oni síce hovoria, že podporovali jej dceru, ale v skutočnosti z týchto peňazí evidentne žila Alena Žužová, nemala iné peniaze. A, a v podstate ten vzťah bol akoby e, oboj strany. Ona bola závislá od jeho peňazí a on zdá sa e, si veľmi cenil, vážil alebo minimálne e, si obľúbil, to, akým spôsobom mu bola ona oddaná, zaviazaná, závislá. V závere knihy píše, že si, bola, že si, si pista, písala listy s Marianom Kočnerom a Zoltánom Andruškom. Pokúšala si sa aj s nimi stretnúť vo vezení, ale to sa ti nepodarilo. Ale teda pokračujete v tej komunikácii stále aj s Marianom Kočnerom. Či? Uh, neviem, momentálne čakám na, na odpoveď, takže uh, uvidíme, že či po vydaní tejto knihy už neprerušil uh, kontakty. Ale to nie je podstatné. Ja som napísala uh, všetkým, aj odsudeným, aj obžalovaným listy, či sa chcú stretnúť, či sa chcú o tom rozprávať, pretože som to považovala za minimálne uh, podstatné, aby dostali priestor, aby vedeli o tom, že sa takéto niečo chystá a aby dostali priestor sa k tomu vyjadriť, ak majú pocit, že, že počas súdu alebo, alebo kedykoľvek predtým a, a potom nemali tú možnosť. A áno, je pravda, že som bola v kontakte s týmito dvoma menovanými, ale... E aj keď ma to ako láka a veľa ľudí sa ma na to pýta, že čo ti písal. Ja si natoľko ctím listové tajomstvo, že, že neopisujem ani v tejto knihe, že, že o čom sme si písali, keď mi Marian Košer dá na to súhlas, tak samozrejme, potom sa o tom môžeme baviť. Ale napriek tomu, že to mnoho ľudí akoby môže brať ťažko a, a niektorí sú už presvedčení, presvedčení o vine niekoho, v podstate Marian Kočner je dvakrát oslobodený spod obžaloby a v očiach aj verejnosti a hlavne v očiach spravodlivosti je stále nevinný v tejto kauze. Takže tak k tomu aj ja prístupujem. Ja som ochotná aj, aj veriť rôznym záverom, ktoré, ktoré naša justícia vysloví. Ale samozrejme musíme tomu rozumieť. Takže. Takto k tomu pristupujem, nerobím, nerobím v zásade rozdiely a, a snažím sa do toho nevkladať nejaké moje osobné preferencie, pocity. Čo vlastne teraz bude? Čaká sa na najvyšší súd? A aké tam môžu byť scenáre? Áno, tak ten obrovský spis on je ešte väčší vlastne, lebo ten, ten súdny spis už má 39 tisíc strán. To je, keby ste to videli niekedy na život, do toho sa nechce človek vlastne ani ponoriť, lebo má pocit, že, že sa utopí v tých listoch, tak toto nejako vyzerá. Tak tento obrovský spis je teraz na Najvyššom súde. Najvyšší súd, keď si to celé vlastne preštuduje, tak by mal nariadiť termín. No a výsledkom toho, čo Najvyšší súd môže rozhodnúť, je, čo ďalej s tou kauzou. A má také v zásade tri základné možnosti. Buď by v podstate potvrdil to, čo už povedal prvostupňový súd v roku 2023, že Žužová je vinná, že to urobila pre Kočnera, on o tom nevedel a Kočner je nevinný. Hej. Mohli by to potvrdiť. Alebo by mohli celú kauzu, teda aj Kočnera, aj Žužovu a celú tú, celý ten prípad vrátiť znovu na prvostupňový súd a povedať prvostupňovému súdu, vykonajte dôkazy, toto posúďte, toto ste urobili zle, tak toto musíte urobiť inak a znovu by sme išli nejaké, nejaké, kolečko. Alebo by mohli urobiť akoby tretiu možnosť, že stotožňa sa s tým, že áno, aj my si myslíme, že Alena Žužová je vinná a bude definitívne vinná. A vraciame časť Mariana Kočnera, pretože tu vidíme nejaké akoby nezrovnalosti o jeho osobe a doplňte dokazovanie o toto, o toto, o toto a znovu rozhodnite. Takže to sú tri možnosti. Vrátiť, ponechať alebo rozdeliť keby sa to teoreticky vrátilo na špecializovaný trestný súd. Ak dnes má Senát takýto pohľad, čo sme videli v rozsudku, tak či tam môže byť teda iná dôkazná situácia, alebo čo by sa muselo, alebo či sa môže niečo stať, aby ten Senát zmenil názor. Ak dnes napríklad hovorí, že na kočnera naozaj neexistuje priamy dôkaz, a je to pravda, neexistuje. My sa na to pozeráme ako bežní ľudia a, a, nám sa niekedy ťažšie a niekedy ľahšie menia názory, ale u sudcov to takto nefunguje. Keď najvyšší súd povie, že tuto ste urobili chyby a tu znovu musíte niečo dokazovať alebo lepšie vysvetliť, tak jednoducho ten nižší súd je tým zaviazaný. To je ako keby učiteľ vrátil niečo žiakovi a povie, že prerob to, hej, prepíš to, túto prácu. Nerozumiem jej. Takže nevidím problém v tom, aby, aby sudcovia na špecializovanom trestnom súde nechcem povedať, že zmenili názor, ale že opravili niečo, čo bolo podľa tých, podľa tých vyšších súdcov alebo vyššieho súdu zle urobené. A koniec koncov už sa to raz stalo. Prvýkrát si mysleli špecializovaný trestný súd, že Alena Žužová je nevinná. Teraz už sú presvedčení o jej vine. Prvýkrát si mysleli, že Marian Kočner je nevinný, mysleli si to traja sudcovia, teraz si to myslia dvaja sudcovia a jeden sudca na tom špecializovanom trestnom súde napísal odlišné stanovisko a povedal, nesúhlasím s týmito kolegami, ja si myslím, že je Marian Kočner vinný a myslím si to preto, preto, preto. Napísal zhruba 10 až 4 do toho rozhodnutia. A aj to môže byť akoby zaujímavý moment, že už aj tí traja sudcovia nie sú jednotní v tom, čo si myslia o o postave Mariana Kočnera a o úlohe v tejto kauze. Tak uvidíme, ako to dopadne. Predpokladám, že budeš chodiť na pojednávanie ako doteraz, že si budú môcť ľudia prečítať tvoju minútu po minúte, lebo ty máš celkom naozaj talent v tom písaní, že si dokážeš všimnúť detaily, ktoré si možno bežne ľudia ani nevšimnú. Ďakujem. <laughs> deje sa tam toho veľa a tým, že nemôžeme vlastne natáčať a, a, naživo prenášať tie súdne pojednávania, tak sa snažím áno všimať si aj, aj to, čo by možno zaujalo alebo prekvapilo vás, kto sa ako tvári, kto si čo píše, ako si Marian Kočner nenápadne strká cukrík do úst počas pojednávania, ako si posúva lístky so svojím advokátom, alebo ako Alena Žužová ktorá naozaj lipne na svoje cére, má, má jej fotky uložené v takom karis bloku. Takže to sú také maličkosti, ktoré viem si predstaviť, že by vás bežnú verejnosť mohli zaujať, aby ste akoby boli vtiahnutí do toho. A je to hrozne dôležité aj z toho dôvodu, a mňa to vždy aj prekvapí, keď niekto povie, že čítal som celý, celé to dianie, že je to veľmi dôležité, kým o tejto kauze rozprávame, tak ja stále si hovorím, že, že ešte je to dobré. Ešte sme nezabudli, ešte sa zaujímame, ešte sme úplne nezatrpkli, ešte, ešte akoby dúfame v tú spravodlivosť, ešte nám to nie je jedno. Takže aj ďakujem, že ste, že ste prišli, lebo, lebo to znamená, že sa zaujímate, že, že vám na tom záleží. Tak ďakujem za to.